A milé žienky, my vás tu vítame na našom druhom živom vysielaní. Tentokrát to bude na tému polarity v našom živote, konkrétne teda mužská a ženská energia, anima a animus, o ktorom nám vlastne, alebo teda o ktorých nám povie Adrianka viac práve zo svojej praxe. Takže ja som veľmi rada, že vlastne aj s týmto Adrianka pracuješ, lebo je to veľmi zaujímavá téma. Ja verím, že aj mnoho žien, a ja samotná, než som sa začala venovať seba rozvoju, tak som ani nevedela, že nejaké mužské a ženské energie v nás rezonujú. Pre mňa proste žena bola tá, čo vidíš na tých vtipných obrázkoch na Facebooku, že čo ti je nič. A chlap, proste tá mužská energia je tá, čo žene nerozumie. Takže toto bolo to moje jediné ponímanie, ktoré som ja o tomto mala. Ale toto je presne veľmi, veľmi dôležitá časť nášho bytia, ktorá potrebuje byť v tej rovnováhe a ktorá nám zabezpečuje to, že sa vieme vlastne nejakým spôsobom vysporiadať aj s ťažkými situáciami, keď vieme, ktorá energia ide do popredia a podobne a ako s tým pracovať. Tak ja teda verím, že nám k tomu povieš viac. Samozrejme chcem vyzvať aj žienky, keď budete mať akékoľvek otázky, kľudne nám to komentujte pod toto video do komentárov. My si na konci videa tieto otázky pozrieme a 3 z nich vyberieme. Ja by som rada prešla na prvú otázku, ak súhlasíte. A tá prvá otázka je, ako by si vlastne tak jednoducho vysvetlila, čo je vlastne mužská a ženská energia? Ako by som vysvetlila, čo je ženská a mužská energia, tak by som k tomu možno povedala pár takých kľúčových slov, čo si pod tým môžeme predstaviť a potom sa vlastne dostanem ku konceptu, ktorý vytvoril Carl Gustav Jung a Sigmund Freud to v jeho teórii tiež používal, nazýval ako Eros a Logos. A väčšina, teda ľudí spoločnosti, si pod tým predstavuje, že vlastne tá mužská energia je iba tá proste sila a nezávislosť a tá ženská energia je proste tá žena v domácnosti a súvisí to aj s takými akože tými klasickými rolami. Tá mužská energia je ten pragmatizmus a rozum, symbolizuje ten rozum a výkon. A v nervovom systéme proste je to mnoho ľudí to poníma túto mužskú a ženskú energiu ako taký dichotómny systém, čierno-biela. Je to podobné aj konceptu napríklad yin-yang. Lenže yin-yang nie je žiadny symetrický koncept, čiže yin-yang nie je iba čierne a biele, iba biela a čierna. Čiže tá žena nie je iba žena a ten muž nie je iba muž. To je ponímanie v dnešnej dobe. V časoch Sigmunda Freuda a Carl Gustav Junga to bolo úplne inak vnímané. Oni vnímali ženu iba ako ženu a muža iba ako muža. A žena a utláčanie vlastne tej ženskej a muž proste utláčal tú mužskú. Čiže bolo to vnímaný kúsok inak. Ale ako je vnímaná napríklad tá ženská energia, tak je toto jemné. V nervovom systéme by sa povedalo, že je to ten parasympatikus. A ten parasympatikus je zodpovedný za uvoľnenie, áno, a za ten proste, za tú relaxáciu. A my sme v tej ženskej energii, keď sa cítime uvoľnené a keď púšťame veci. A ženská energia sú aj tie emócie. Keď sme v tej mužskej energii, tá mužská energia je taká pragmatická, to je to ratio, to je ten systém, to je tá štruktúra. Čo je taká ako keby dogma, áno, je, že si mnoho ľudí myslí, že my keď sme v tej ženskej energii a proste sme emocionálne, kreatívne, tak my nepotrebujeme túto štruktúru a túto pragmatickosť. A mnoho žien má práve, že potlačenú túto napríklad mužskú energiu a naopak muži majú potlačenú tú ženskú energiu a úzko to súvisí s týmito tradicionálnymi rolami v spoločnosti, do ktorých nás tlačia. Matka do toho archetypu tej matky a proste do mnohých iných archetypov a potom muži naopak sú proste tlačení do tých rolí buď silný, buď ten muž a automaticky nám spoločnosť vlastne iba ako keby nás podporuje v tom, že tí muži majú potom utlačenú tú
ženskú energiu a sú takí chladní, krutí, nevedia ukázať emócie. Nám, ženám sa to nepáči, áno, my ženy častokrát nešťastné v takýchto vzťahoch, kde je nerovnováha týchto energií. Ale tá vlastne, a to už teraz predbieham, tá vlastne celá emancipácia ide kúsok tým nesprávnym smerom a vlastne ženy už konkurujú mužom a ženy chcú byť mužom, ale takto vôbec nebolo myslené. A to všetko súvisí vlastne a vychádza z tohto modelu Carl Gustav Junga, on to nazýva anima animus a ten Sigmund Freud to nazýva eros logos a tak ďalej. Super. Ďakujem ti krásne aj za takúto vlastne obšírnu, takú odbornú, také odborné vysvetlenie tohto celého, čo je úplne super, že pozrieť sa vlastne na to vlastne aj z toho praktického hľadiska, presne aj z pohľadu tej emancipácie, ako si povedala, čiže veľmi sa mi páči, ako si zahrnula všetky tieto sféry do odpovede. Veľmi rada, Dianka. Ja potom uvediem aj konkrétne príklady, ak som veľmi, to som teraz v širokom slova zmysle, ale jedno s druhým úzko súvisí a ja neviem nejak vynechať nejakú tú časť, pretože ale to potom povieme na príkladoch a ako sa to potom manifestuje v našich vzťahoch, prečo potom ženy, ktoré sú vnímané ako sexuálne objekty a nevedia proste, pretože to je aktuálna situácia spoločnosti. Ja stretávam strašne veľa dám, ktoré vyhľadávajú konzultácie so mňou, ktoré si nevedia nájsť niečo vážne vo vzťahoch, áno. A je to určite aj tým, že je tam nerovnováha týchto energií a proste keď je žena napríklad má utlačenú tú ženskú energiu a žije prevažne v tej mužskej energii, áno, tak sa nevie uvoľniť, tak priťahuje automaticky emocionálne nezrelého muža, ktorý je podľa Carla Gustav Junga proste on to aj rozdeľuje na rôzne archetypy a vývojové štádia. Proste takáto žena, ktorá je prevažne v tej dominantnej mužskej energii, je síce možno navonok pôsobí nezávislá, ale my ju rozpoznáme tým, že je to proste žena, ktorá má vo všetkom pravdu, ktorá nedôveruje ľuďom, ktorá vlastne aj odsudzuje, áno, aj druhých mužov, je veľmi dominantná a takáto žena je veľmi častokrát vnímaná u mužov ako sexuálny objekt. A nevie si potom nájsť nič vážnejšie. Nevie sa nájsť v tom vzťahu. Je tam neskutočná nerovnováha. A takáto žena potom priťahne do svojho pola, do svojho života emocionálne nezrelého muža. Veľakrát sú to muži, ktorí trpia oedipovým komplexom. Čiže tam je vlastne tá primárna skúsenosť s matkou, ktorá bola napríklad častokrát, áno, ja to nechcem paušalizovať, ale ja sa stretávam veľmi častokrát, že takáto žena potom priťahne do života muža, ktorého napríklad vychovávala matka sama, napríklad. A nemal žiadnu zdravú, napríklad, žiadny zdravý vzor tejto mužskej roli u otca. Ja by som prešla k ďalšej otázke. Hovorila si o Jungovi a o týchto dvoch názvoch, anima a animus. A mňa by zaujímalo, či by si nám k tomu vedela povedať ešte niečo viac, lebo už si to v podstate dosť dobre opísala, ale či by si nám ešte vedela nejako viac priblížiť tieto pojmy a možno povedať, nazvala si to aj sama ako archetypy, tak možno niečo povedať aj k tomu, čo to vlastne znamená tieto archetypy a prečo sú pre nás tieto archetypy dôležité pre také naše vnútorné prežívanie a také možno pochopenie seba samých. Tak Carl Gustav Jung prirovnával napríklad, keď to teraz, ten animus je ten mužský princíp a tá anima je ten ženský princíp, áno. A Carl Gustav Jung pripisoval napríklad tento mužský princíp, áno, tento animus, ku persona. A teraz nechcem ísť veľmi do hĺbky, nejak ísť do hlbokej psychológie, aby to každému bolo jasné, ale on vlastne opisuje tento mužský princíp ako persona a tá persona znamená psychológia podľa Carla Gustav Junga maska. A my, keď sme v tom mužskom princípe, je jedno, či je to žena alebo muž, a keď prevažne žijeme v tomto archetype animus, áno, tak sa to navonok proste
vníma, že sme veľmi proste extrovertní, sme veľmi dominantní a proste to okolie vníma to, čo proste prezentujeme. A my veľmi, veľmi krásne vieme seba reflektovať. Ak sa niekto veľmi často dostávam tú otázku, Adriana, ja nie som si istá, mám utlačenú tú mužskú alebo tú ženskú energiu, tak napríklad podľa Carl Gustav Junga to uvidíme v tom, čo prezentujeme na vonok. To je ten mužský princíp. A potom ten ženský princíp, tá anima, je práve, že tá introspekcia, je to vnútorné prežívanie, sú tie proste emócie. A my vieme navzájom strašne veľa z týchto energií od seba profitovať. My máme ale obidve tieto energie hlboko v sebe. Veľmi krátci ľudia často myslia, aj ľudia, ktorí vyhľadávajú moju pomoc, že proste ženy majú iba túto ženskú energiu a muži majú iba túto mužskú energiu a vlastne keď mnohokrát si myslia, že ak je napríklad žena prevažne, dajme tomu, sa správa ako muž, áno, tak sa má fokusovať iba na tú ženskú energiu. Nie je to o tom. Podľa Carl Gustav Junga napríklad sa máme primárne v polovice nášho života venovať jednej životnej energii, čiže napríklad tomu mužskému princípu a v tej druhej časti života tomu druhému princípu. A teraz naspäť k tvojej otázke, čo si neviem, či som to teraz podala ľahko uchopiteľne. Áno, to bola veľmi dobrá odpoveď. Možno ešte, keby si povedala, že prečo sú tieto archetypy dôležité pre to naše vnútorné prežívanie. Hej, že teraz už vieme, že máme nejakú ženskú energiu, nejakú mužskú energiu. A prečo by sme im mali porozumieť? Čo nám to v živote prinesie? No, tak veľmi veľa tie archetypy sú ako keby obrazy našej duše a to sú vlastne podvedomé vzorce správania a chápania sveta. A nejdem teraz konkrétne na tie všetky archetypy, pretože každý jeden tento typ má aj konkrétne archetypy. A ten ženský princíp má archetypy ako je Eva, Helena, Mária alebo Sofia a každý tento archetyp nesie tie svoje témy a to by sme sa teraz rozprávali niekoľko hodín o tej téme, ale my, keď vlastne pochopíme, v ktorom archetype sa nachádzame my a náš partner, ako to funguje s tými energiami, tak vieme presne, na čo sa máme fokusovať. A s čím sa veľmi často stretávam vo vzťahoch, tak je to skôr, sú rôzne také prototypy, áno, ale s čím sa veľmi často stávam, je to tým, že my namiesto toho, aby sme sa pozreli na poviem to inak, naši partneri, alebo naši priatelia, alebo naši nadriadení nám krásne zrkadlia tú našu utlačenú energiu. Áno, to je teraz veľmi jednoduchý recept. Čiže nám veľakrát proste to, čo nám vadí na tom našom partnerovi, je tá utlačená energia. Naša vlastná. Ak máme partnera, ktorý nám ukazuje tú ženskú, našu utlačenú časť, tak nás to vytáča. A ja som aj včera mala zase sedenie s jednou klientkou, ktorá presne, veľmi taká krátka anekdóta, proste jej partner bol na niekoľkých sedeniach u terapeuta, on žije prevažne v tej ženskej energii a nechce prevziať zodpovednosť v tom vzťahu. A táto moja klientka práve, že žije ten mužský princíp a ona sa stará absolútne o všetko. A nedokáže sa ani zbaviť, alebo nechce ani uznať, že nežije tú ženskú energiu, majú úplne utláčanú a to samozrejme, že úzko súvisí vždy s primárnou skúsenosťou s opačným pohlavím. U žien je to primárna skúsenosť s otcom a u mužov je to primárna skúsenosť s tou matkou, áno? Čiže to sa potom manifestuje aj v tom, ktorá energia je utláčaná. No a vlastne táto klientka mi hovorila, že Adriana, mňa si predvolala terapeutka môjho muža a vlastne tá dynamika vo vzťahu, kedy proste je tam nerovnováha tej energii, bolo, že vlastne ten muž celý čas ukazoval na túto moju klientku, že potom si vlastne ten terapeut predvolal a hovorí, že no, ja som proste depresívny kvôli tomu, že ty si veľmi dominantná a nedovolíš mi prevziať tú úlohu. OK?
A tá moja klientka sedela proste v triáde, v tom terapeutickom procese a hovorí, no ale ty kvôli tomu, že ty si proste depresívny, ja sa neviem uvoľniť a neviem sa starať o vlastné potreby. A keby sme iba proste si zobrali ten prst a pozreli sa na to, že čo nám vlastne ten muž zrkadlí, že vlastne ten muž nám krásne v tomto prípade zrkadlí to, že mám totálne utlačenú tú emocionálnu časť, ona je veľmi pragmatický typ a proste všetko, ona má štruktúru a disciplínu a je fokusované iba na to a už aj na tých črtách, ako sa správajú, áno. On je umelec a proste jemný. Keby od seba proste vedeli profitovať to, čo je utláčané, tak je tam krásna rovnováha. Takže my si vieme od tých partnerov veľmi veľa vziať, ale veľmi častokrát je to také, že mi prídu do procesu, no ale ten partner, ten toxický vzťah, ale keď sa to volá vlastne v systemickej terapii reframing, keď sa na to pozrieme z iného uhla pohľadu a vlastne profitujeme na to, tak nastáva moment, že wow, že Adriana naozaj, že ja si viem z toho dominantného, nie vždy je to dominant, partnera zobrať, že vlastne toto, že je pragmatický, že má štruktúru. Ja v mojom ženskom, v mojej utláčanej mužskej energii viem krásne profitovať, žiť v rovnováhe, lebo my nevieme žiť iba v ženskej energii a mať totálne utláčanú tú mužskú, lebo neprežijeme. Tak to nefunguje. Máme finančné problémy, proste... Doplnila by som toto ešte, ako o tom hovoríš. Páči sa mi na tom, že tam vnímam taký krok vystúpenia zo závislosti. Lebo mnoho žien, s ktorými sa rozprávam, hovoria napríklad, že v mužovi hľadajú taký pilier bezpečia. Hej? A určitým spôsobom sú veľmi závislé v tom vzťahu na tom mužovi, lebo on pre nich predstavuje ten pilier bezpečia. A ja si to teda tak predstavujem, že keď pracujeme aj s tou energiou toho nášho vnútorného muža, alebo s tou našou mužskou energiou, tak zrazu zistíme, že my sa vieme oprieť aj samé o seba. A nepotrebujeme k tomu priamo toho partnera. To neznamená, že sa už nikdy o neho nemáme oprieť, hej, ale vnímam tam také obrovské oslobodenie, keď zistíme, vlastne to súvisí s takou témou naplnenia v tých vzťahoch, hej, lebo častokrát tie ženy hľadajú to naplnenie v tom partnerovi a keď sa o tomto rozprávame a ideme do hĺbky, častokrát je to, že to, čo od neho očakávajú, je ten pocit bezpečia, že to im prináša to veľké naplnenie, hej, a je to veľmi ako prelomové, keď si uvedomíme, že my máme všetko, že nepotrebujeme k nám nejakého druhého človeka na to, aby sme boli kompletné. A práve táto celá téma, o ktorej hovoríš, tej mužskej a ženskej energie, mi prináša toto poznanie, že aké sme vlastne kompletné bytosti. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Veľmi rada. Super pohľad, Lauri, aj tebe ďakujem, Adri. Ono veľmi zaujímavé, že uvádzaš práve tento príklad, lebo v podstate u nás doma to sme mali podobne. V podstate, že tiež ja som vždycky bola tá dominantná, o všetko som sa vždycky starala, hej. A vlastne ako som otehotnela a prišiel ten pôrod a teraz som teda naozaj hlavne matkou, tak vnímam, hej, že tam potrebujem teraz upustiť z tej dominantnej časti a dať tomu partnerovi priestor. A čo som vlastne k tomuto chcela aj povedať, že je to možno aj o tom, dovoliť si v prvom rade ísť do tej, povedzme, keď sme v tej mužskej energii, do tej ženskej, ale zároveň dať aj tú dôveru tomu partnerovi a dať tú dôveru tomu partnerovi a zároveň mu dovoliť postarať sa a dovoliť mu ísť tiež do jeho napríklad tej mužskej energie. Že vytvoriť ten priestor na obidvoch frontoch, hej? Že, lebo keď stále pôjdeme vlastne iba tým svojím tempom, tak to je v podstate naozaj narazenie na múr. Ja jedinú vec by som k tomuto doplnila, Dianka. Veľmi zaujímavé, čo hovoríš, že častokrát zase sa s tým stretávam, že ženy ale majú veľmi konkrétnu predstavu o tom, ako by mal muž niektoré veci robiť. A že ten problém uvoľnenia sa do tej
že dôverujem tomu mužovi, že je tam ako keby veľký problém častokrát ten, že sa ženám nepáči, ako to ten muž robí, lebo si myslíme, že my to vieme lepšie urobiť a máme iné spôsoby, ako tie dané veci robíme. A aj toto je veľmi zaujímavé, že sa to tak preplieta s takou témou rovnosti v tých vzťahoch, že vlastne OK, ty máš to svoje prežívanie a tú svoju pravdu a ten spôsob, ako robíš veci úplne diametrálne odlišný, ale nie je ten spôsob menej než ten môj spôsob. A to si napríklad na sebe veľmi často uvedomujem, že aká je to základná vec, tá rovnosť. Že kohokoľvek sa spýta, že je podľa teba rovnosť správna hodnota, tak samozrejme áno, rovnosť, všetci chceme cítiť rovnosť a nie, že cítiť, ale je to pre nás taká základná hodnota a pritom potom v tých vzťahoch vidím, že napriek tomu, že je to pre mňa taká základná hodnota, aj tak mám problém pozerať sa na tie spôsoby, aký môj partner robí veci, rovnocenne s tým, ako to ja robím. Toto som tam len chcela doplniť. K tomu, Dianka, možno, ak by som mohla, ja sa veľmi často stretávam na mojich konzultáciách presne s touto témou a vlastne, ty si to teraz krásne opísala, presne takto to opisuje mnoho žien, ktorí žijú potom, ktoré majú utlačenú tú ženskú energiu a my iba tým, že znova prevezmeme zodpovednosť za toho muža, lebo my im umožníme priestor, aby boli muži. Nie, takto nefunguje. My tým, že vedome vstúpime do tej našej ženskej energie a púšťame veci, sa vlastne on ako keby dostane do tej zodpovednosti. Ale toto je niečo potom podobné, ako vlastne v tej terapii, že si zobrali, čo ja môžem urobiť preto, aby ty si sa cítil mužom. A naopak, čo ja môžem urobiť preto, aby ty si sa cítila ženou? Ja si musím vstúpiť do tej mojej energie. Toto sú také podvedomé dynamiky, ktoré sa dejú. A my potom tým mužom nedovolíme, aby boli muži, keď my ešte aj tu preberieme tú zodpovednosť a ich, vieš, ako myslím, aj ich ako keby takým nutkavým spôsobom nútime do toho, no ale urob to. Ja poviem veľmi dobrý príklad. Mala som raz klientku, ktorá mala utlačenú mužskú energiu. Teraz kúsok iný príklad. A ten muž mal utlačenú tú ženskú energiu. Okay? A my sme sa takto rozprávali, ja som jej to všetko teraz rozprávala, ako ty mi teraz hovoríš. A ona mi hovorí, Adriana, na druhý deň ja som si zavolala kvázi toho muža ku stolu, klepla som a som mu povedala, no počúvaj ma. Ja som včera bola na terapii a mne bolo povedané, že ja si potrebujem aktivovať tú moju ženskú energiu. Ja si potrebujem, aktivovať tú moju mužskú energiu, ja potrebujem prevziať zodpovednosť, cítim sa zaciklenie, vychovávam deti, ja chcem prevziať viac zodpovednosti. A čo jej povedal ten muž? OK, a čo preto musím urobiť? Ako sa musím správať? Ale tak to nefunguje, lebo to je ako keby umelo vytvorené prostredie a to nie je žiadne dlhodobé riešenie. Čiže my to nevieme plánovať, my to vieme, ja to poviem na sebe, ja som žila prevažne v mojom živote mužský princíp a utláčala tú moju ženskú energiu, lebo som proste vyrastala v prostredí, v ktorom muži dominovali. A ja som proste veľmi chcela všetkým dokázať, že ja tiež viem byť proste ten muž, nezávislá, štruktúra, disciplína, kariéra a to všetko. A nevedela som sa uvoľniť do tej ženskej energii. Áno? A takáto žena, ktorá je potom v tejto dominantnej mužskej energii, vlastne si častokrát priťahne tiež potom napríklad, v môjom prípade to bolo alfa zviera a to ako keby potom konkurovali dvaja muži. Áno? A ja som sa potom sama ako som sa dostávala do tej utlačenej ženskej energie, tak sa začalo meniť správanie mojho muža a on sa na mňa začal inak pozerať ako zaľúbenie. V intimnej oblasti sa absolútne zmenila tá energia. Ja som išla do tej jemnej, nebola som tá dominanta. Takže každý, keď zmení ten fokus a proste tie veci, ktoré nám vadia na tom opačnom pohlaví vo vzťahu, v práci, nám krásne zrkadlia tú našu otlačenú časť. Takže ty, keď napríklad povieš tomu partnerovi, ako ja to mám proste ti vytvoriť priestor, aby ty si bol mužom, tak sa spýtaj sama seba, ako ja môžem vytvoriť prostredie, v ktorom môžem byť ženou a nechať púšťať veci.
Krásne, krásne. Tu by som možno iba dodala takú tú vec, ako sa hovorí, že keď na niekoho ukazuješ prstom, tak ďalšie 3 ukazujú naspäť k sebe, alebo teda k tebe. Takže v drvivej väčšine prípadov to naozaj začína od nás. A tu si mi úplne krásne nahrala aj na ďalšiu otázku, ktorú by som sa chcela opýtať, lebo presne napríklad povedzme si, hej, tie príklady, keď sme napríklad veľmi v tej ženskej energii a utláčame tú mužskú, alebo teda naopak, že je dominantná tá mužská energia. Ako to vlastne ovplyvňuje teda tie naše vzťahy a to naše rozhodovanie? Že čo sú vlastne také tie momenty v tom živote, kedy sa tak prejaví napríklad tá mužská a kedy tá ženská energia? Ja sa najčastejšie stretávam s 3 konšteláciami vo vzťahoch. Áno, tak buď sa stretávam s potláčanou ženskou energiou u muža a ženy, čiže dvaja alfa zvieratá sa stretnú proste vo vzťahu a konkurujú si navzájom, cítia sa proste nenaplnení, tam cítite proste tú konkurenciu, ani jeden, proste sú obidvaja neustále vo výkone. Napríklad poviem príklad, pamätám si na prípad, kedy sa jednalo o oslavu proste dieťaťa, obidvaja chceli prevziať celú organizáciu a každý mal nejakú tú svoju predstavu. A celý čas má to okolie pocit, že tí dvaja, tá žena a ten muž ako keby konkurovali. Áno, a toto je tiež to nezdravé, kde obidvaja proste nevedia čerpať od toho druhého, kde si nezrkadľujú. To teraz vyvraciam to, čo rozprávam, vlastne, hej, kvázi, pretože ten muž nám nezrkadlí to, čo mám utlačené, lebo ja sama to mám, ale niekedy sa to stáva a tu je to veľmi... No dlhodobo nefungujú tie vzťahy, lebo sa obidvaja ako keby utláčajú a konkurujú. Potom sú vzťahy, veľmi častokrát to hovoria, že tie klasické rozdelenie roli, kde je vlastne žena má utlačený ten mužský princíp, to logos, kde je žena veľmi častokrát, že kvázi... Nie, nemyslím tým ženu, ktorá je v domácnosti a tieto proste klasické roly, proste žena sa stará o deti, žena archetyp matky a muž je ten, ktorý vlastne sa finančne stará o rodinu, je ten, ktorý konec koncov rozhoduje o tom, čo sa vlastne udeje v tom rodinnom systéme, ale ja sa na to pozerám tak, že proste takáto žena, ktorá žije proste v takejto dynamiky vzťahu a má utlačený ten mužský princíp, odovzdáva zodpovednosť za všetko, čo sa deje tomu mužovi. Áno? A takáto žena, ktorá má vlastne utlačený tento mužský princíp, sa cíti častokrát zaciklenie. A veľmi častokrát mám na konzultáciách práve takéto dámy, ktoré cítia zaciklenosť v živote a cítia sa bezmocne. A tento model bezmocnosti je vlastne psychologický model depresie a je to veľmi podobné, že my sa cítime nie ako hlavné protagonistky v našich životoch, ale cítime sa veľmi pasívne v tých životoch, áno? A proste tento archetyp matky, áno, vlastne tento archetyp matky majú aj muži, aj keď je to potláčané, áno, ale keď je tam tá nerovnováha, tak tá matka sa správa veľmi častokrát, alebo je vnímaná tým dominantným mužom, ktorý má utláčanú ženskú energiu, ako neschopná. A naopak, ale to už nejdem teraz komplikovať. No a ten tretí model je, ktorý som mu spomínala, je, keď vlastne tá žena žije v tom mužskom princípe prevažne a má totálne utlačenú tú ženskú energiu a ten muž je prevažne v tej ženskej energii a to je presne ten prípad klientky, ktorú som hovorila, ktorá bola vlastne u terapeuta toho manžela a ten manžel veľmi často vlastne idú, keď je utláčaný ten mužský princíp, tak sa veľmi často dostaneme do tej role obete, z ktorej nechceme výjsť. A veľmi často sa potom stáva, že keď proste pracujeme s touto utlačenou energiou, že sa nám do toho nechce a proste, pretože vychádzame z komfortu a sú to naučené vzorce z nášho detstva, ktoré manifestujeme vo svojich vzťahoch a veľmi často proste
buď kopírujeme ten primárny náš vzťah s tým opačným pohlavím z detstva a potom vlastne všeobecne v tých vzťahoch, áno, v našom živote, alebo žijeme úplný opak. A ja som napríklad žila absolútnu rebeliu, áno, ja som napríklad bola tá rebelka, ktorá nechcela byť proste ako moja mama, ktorá proste sa o nás starala a proste bola vo všetkých svojich rozhodnutiach závislá o to, čo povie otco. Ano? A tuto sa zase rozprávame o tom, o tej emancipácii, že je veľmi dôležité, aby žena mala pocit, že má nad svojím životom aj tú kontrolu. My nevieme žiť iba v tomto flow stave, iba emocionálne, do všetko dávať emócie. My potrebujeme aj ten pragmatizmus, ten zdravý, ja to nazývam triezvy nadhľad nad tým životom, lebo dlhodobo to nefunguje ani v biznise. Preto mi je veľmi príjemné pracovať s vami dvoma, lebo Dianka pre mňa je to logos, áno, dominantný, a u Laure je to kreatívne, to eros, áno, tá duša proste, ten ženský princíp. A vy mi to krásne zrkadlíte tie časti a za každým, keď som napríklad nahnevaná, na niečo, čo urobí jedna, tak ja sa vždy potom prosím idem do tej introspekcie, aha, zase som si utlačila to proste ženské v sebe. A ja si to vždy všímnem na sebe aj podľa toho, ako som oblečená. U mňa sú to naozaj extrémy, že keď si chcem obliecť kožené veci a proste rockerské veci, tak to je zase proste ten mužský princíp, a keď idem ako dneska, proste kvietky, tak som v tom ženskom princípe. A môj muž mi to krásne zrkadlí vždy podľa toho, ako sa ku mne správa. A ešte taká anekdota, že Katka Paulíková, neviem, či sa tak volá, tak slovenská koučka, ja som videla raz rozhovor, povedala, že má to volá Fero, že žena, ktorá je v tej ženskej energii, tak muži okolie reagujú, že vlastne musia ťa spýtať, či ti môžu pomôcť s taškami. A ja som 32 rokov vždy tašky, všetko chcela odniesť sama. A ja som to začala podľa toho potom experimentovať a naozaj to tak bolo. Muži mi začali otvárať dvere, boli gentlemani, môj manžel mi pomáhal s taškami. A ja si pamätám, keď som to urobila prvýkrát a hovorím môjmu mužovi, že pozerala som jeden seminár, jeden rozhovor, že a prosím ťa, do budúcna ja už nechcem byť iba ja všetko robiť sama, ja chcem, aby si mi s tými taškami pomáhal. A môj muž sa stále smeje a hovorí, že no, buď ženou, ja ti tie tašky odniesiem. Takže toto je tiež taký príklad, že keď všetko chceme robiť sami. Ja by som tak plynulo prešla k ďalšej otázke, na ktorú si zase veľmi dobre nahrala, tým, že hovoríš vlastne o tom, ako to máš ty, a tiež si predtým spomínala, že si predtým vo svojom živote viac žila v tej mužskej energii. A mňa by zaujímalo práve to, že v tomto období, keď si žila v tej mužskej energii, čo bolo takým hlavným impulzom k tomu vstúpiť aj viac do tej ženskej energie? Hej, už si nám o tom niečo povedala, ale o tomto, ak by si mohla ešte viac, čo bolo pre teba také kľúčové, začať tomuto venovať a niečo zmeniť? Tak nasleduj, ja vidím, že aj Ľudská únia, ktorá je môjim decembrovým hosťom, Lucia, ťa pozdravujem, následuje. Mňa by veľmi zaujímalo, čo by ona k tomuto povedala. Tak napríklad my, keď máme utlačenú tú ženskú energiu a sme v tomto mužskom princípe, áno, tak veľmi často vyhoríme. A naopak, to je teraz taká subjektívna skúsenosť z môjho života a zo života klientov, a ženy, ktoré majú utlačenú tú mužskú energiu, sa cítia zaciklené. Tak napríklad, no a v mojom prípade to bolo to, že ja som vlastne vyrastala zo všetko ústov, ale v takej subtilnej patriarchálnom rodinnom systéme, kde vlastne otco bol konec koncov ten, ktorý nosil domov proste ten zárobok a rozhodoval o veciach, a zažila som si to, že vlastne tá moja mamina bola finančne závislá od otca. A ja som si vybudovala potom také presvedčenie už v mojom detstve, takú rebelku, že ja keď budem veľká, budem nezávislá. A ja som si vybudovala potom to presvedčenie, že ja nikdy nebudem potrebovať vo svojom živote muža. A už iba, keď to niekto povedal, že ale ja potrebujem muža, lebo tak sa mi to hnusilo. Cítila som averziu, áno, k tomu.
No a ja som bola proste z roku na rok stále viac dominantnejšia, fokusovaná na kariéru, prišla som do Rakúska a proste ja som chcela všetkým ukázať a proste štruktúrovaná a naozaj krok za krokom a ja som úplne vypla tie emócie. No a mne veľmi často v tom čase bolo aj hovorené, že vlastne takáto žena, ktorá žije v tejto energie, je potom vnímaná mužmi veľmi často ako objekt sexuálneho energie. Veľmi často. A mne to veľmi často vadilo a ja som to nevedela nejak uchopiť, lebo mne veľmi často proste bolo hovorené, že Adriana, a to som študovala psychoterapiu, ale mne veľmi často bolo hovorené, že počúvaj, ty veľmi žiješ tú mužskú energiu a ja si pamätám, že ja som to no ale čo to znamená? No a mne to nikto nevedel nejak, že konkrétne vysvetliť, čo to znamená a čo mám preto robiť, aby som v nej nežila. Ja som nevedela, že je možné proste, že sú konkrétne metódy na to, ako si aktivovať tú ženskú energiu. Že ja keď začnem, proste idem do tej introspekcie, viac meditujem, viem cez jogu napríklad, áno, že pracujem vedome so svojím telom, dýcham, že sa viem napojiť na tú ženskú energiu. Ja som to v tom čase nevedela. No a ja som potom vyhorela a ja som začala sa venovať umeniu a v tom umení, to je tiež ten princíp a do tej ženskej energie, to kreatívne, som pochopila, že som vlastne väčšiu časť môjho života žila v utláčaní tejto ženskej energie a hanbila sa za ňu. Takže takto som sa ja vlastne dostala k tomuto konceptu a ja som tento koncept poznala podľa Carla Gustava Junga, ale to je také zastaralé chápanie ešte pred časom emancipácie, kde sa tiež na to viac menej pozerá, že čierno-biely svet, žena je taká a muž je taký. Ale v podstate každý muž má obidve energie a každá žena má obidve tieto energie, iba jedna je utláčaná. Ty mi presne veľmi pripomínaš úplne môj prípad, hej, tým, že ja som tiež v tej mužskej energii, ako teraz už to mám vyváženejšie, ale presne, že viem úplne, o čom hovoríš, ako pre mňa bolo nepredstaviteľné, že by sa muž mal o mňa postarať. A proste prišla malá, hej, a prišiel rodičak a zrazu proste, to boli riadne procesy. Ja tam napríklad aj vnímam v tom vzťahu, že naozaj tie financie a napríklad tá finančná závislosť od toho druhého partnera tam robí veľmi veľa a hlavne napríklad u mňa som to najviac vnímala v tom, keď sa nám to potom preklopilo, že predtým som vlastne ja potrebovala mať tie opraty pevne v rukách, postarať sa o všetko, aby som bola nezávislá, ako keby vždy pripravená mať zadné vrátka, že úplne to sú také veci na pozadí, že čokoľvek sa napríklad aj stane, aby som nebola závislá vždycky, aby som mala ten priestor. A vlastne keď som sa naozaj do toho oprela, do tej dôvery a do toho všetkého, že ono to nakoniec nebolo až také zlé. Že naozaj človeku aj padne istý kameň zo srdca, ako sa hovorí, a je to naozaj pekné sa úplne do toho uvoľniť a vlastne objaviť aj tú nejakú inú časť, objaviť aj tú jemnosť a vlastne zistiť, že halo, že ale však funguje to aj týmto spôsobom. A dá sa to proste aj inak. Áno. To je celoživotný proces. Ja aj napríklad tak, ako teraz sa prezentujem, tak ja som teraz v tejto chvíli totálne v mužskom princípe, kontrolujem to, čo rozprávam, som pragmatická, pôsobím chladne, ako sama teraz na obrazovke, ale ja si to už viem odreflektovať a viem, že po tomto vysielaní musím ísť do meditácie, do odpočinku, dopriať si horúci kúpel s levandulovou vôňou a ísť do tej mojej ženskej energie. Takže áno, to je proste neustále proces a skôr cieľom je to, že to rozpoznať a potom vedome ísť do toho, čo je utláčané. A nám to vždy odzrkadluje potom napríklad nejaký konflikt v partnerstve. Áno, keď sa na to pozrieme, čo sa práve deje. Takže vždy nám to okolie zrkadlí, v ktorej energii sme, alebo rôzne procesy, ktoré riešime. Zase si perfektne nahrala na ďalšiu otázku. Lebo v podstate ty si už aj uviedla nejaké tie príklady, čo sa týka tej ženskej energie, hej, že ako napríklad tú ženskú energiu podporiť, napríklad presne vieš, že teraz si v tej mužskej energii a keď potrebuješ vyživiť tú ženskú časť v sebe, ideš do nejakej tej meditácie, pre teba je to tiež ten kúpeľ, dopriať si vôňu, hej, aj zmyslovo to vlastne vnímať
Spomínala si napríklad aj jogu. A vlastne ja smerujem presne k tomu, že čo by si napríklad vo všeobecnosti možno na nejakých praktických typoch v každodennom živote možno odporúčila, alebo asi odporúčila na posilnenie tej ženskej časti a zároveň tej mužskej. Tak na aktivovanie toho mužského princípu alebo tej mužskej energii tam ideme vlastne do výkonu, áno? Čiže opak tohto výkonu a tohto vlastne ten ženský princíp je ten parasympatikus, my ideme do protipólu, no vlastne nie je to protipól, pretože aj v tom protipóle sa napriek tomu nachádza aj tá druhá časť, ale ideme teraz do sympatikus, vlastne ten mužský princíp, to je sympatikus, sympatikus je vlastne vo nervovom vegetatívnom systéme tá časť, ktorá je napríklad zodpovedná, keď napríklad zažívame traumu, ktorá je zodpovedná za reakciu na tú traumatickú udalosť za buď boj, alebo za útek. Ale to určite poznáte z teórie traumy. Takže to je napríklad ten mužský princíp. A vlastne my robíme ako keby my nejdeme do tej jogy a toho uvoľnenia, ale my napríklad si ideme zabehať, alebo ideme do posilky, alebo proste ideme do aktívneho pohybu. Napríklad, čo je veľmi zaujímavé, ja som sa rozprávala s jednou odborníčkou na životný štýl, ktorá sa vlastne riadi podľa toho yin-yang, podľa toho princípu a ona hovorí, to som vôbec nevedela, že vlastne my, keď vlastne chceme aktivovať tú utlačenú energiu, ako napríklad teraz chceme aktivovať mužský princíp, tak jeme veci, ktoré sú ťažšie na strávenie. A naopak, a to je naozaj veľmi zaujímavé, ja napríklad, keď sme ženy, napríklad vo wellnesse, a proste ja som včera som mala intenzívny wellness deň, bola som na masáži, proste si to pravidelne doprajem, tak automaticky máme aj chuť na ľahšie stráviteľnú stravu. Áno? Čiže to naozaj súvisí, že tá ženská energia aktivovaná, my máme chuť na niečo iné. A naopak, my tú mužskú energiu aktivujeme aj vecami, ktoré sú napríklad, určite mesom, ale napríklad pre ľudí, ktorí nejedia meso, tak to nahradíme tofu, alebo napríklad, ako sa po slovensky povie, nie hrách, ale tie väčšie bobule, fazula, nie? Tak napríklad jeme vtedy fazulu, alebo máme chuť na kapusnicu, na proste tak ťažšie, no na slovenskú kuchyňu, segedíľ, alebo sviečková, alebo na takú ťažšiu stravu. Tak napríklad takto to tiež vieme aktivovať. A potom, s čím sa často stretávam, že my nevieme žiť v bežnom dni iba v tej ženskej energii, v tom flow, v tých emóciách, lebo keby sme to tak žili, tak to vyzerá tak, že vstaneme a nemáme absolútne žiadny plán. No ale tak to veľmi nefunguje. Ja som zase žila aj tento potom extrém, potom ako som vyhorela, že ja som úplne chcela utlačiť tú mužskú časť, ale my keď nemáme plán, a to ešte potom máme deti, tak je to kúsok komplikovanejšie, že nejakú tú štruktúru potrebujeme v tom živote. A preto ja stále hovorím, že proste tie rituály sú tiež veľmi dôležité, áno? Teraz hovorím o aktivovaní mužskej energie, že proste potom taký triezvy nadhľad v istej situácii a pozrieť sa z tej metaperspektívy na ten daný problém. To je napríklad tiež mužský princíp. Proste my nie sme iba nadarmo, sa nehovorí, že muž a žena. Muž je ten pragmatik, áno, ktorý je nad vecou a žena je tá proste, ktorej sa kolíšu emócie a má proste cyklus a tak ďalej, áno. Čiže viac zastabilizovať to celé vieme rôznymi spôsobmi a toto sú proste jedným z nich. Teraz rozmýšľam, čo ešte k tomu je. Akože viacero spôsobov, ja o tom aj píšem v nejakom článku, ale teraz ma nenapadá k tomu ešte niečo. Čiže viac štruktúry v tom bežnom dni. Sú to naozaj aj tieto to-do listiny. Že mnoho ľudí ich odmieta, ale oni sú naozaj potrebné, aby sme našli naozaj tú rovnováhu. My aj v biznise nevieme sa riadiť iba týmto, nevieme sa riadiť iba yin, potrebujeme sa aj yangom. A čo je veľmi ešte zaujímavé, že v biznise ja zase také extrémy som žila, buď som žila proste v kariére, kde som proste išla iba tým mužským princípom a tým ráciom a riešila som prípady a mňa to chránilo pred tým, aby som si brala tie veci osobne, ťažké prípady, ale cítila som, že tá empatia mi naozaj v
v tej práci veľmi chýbala a potom naopak som mala obdobie, keď sa narodil môj syn, vtedy je tá ženská energia u mnohých žien veľmi silná, tak som cítila, že ja som nejak precitlivená. Ja už neviem riešiť také ťažké prípady ako predtým. A toto je napríklad tiež to, čo hovorí Carl Gustav Jung, že u ženy je napríklad dôležité, aby v tej druhej polovici svojho života orientovala tú energiu na tú ženskú napríklad. Ale to je teraz jeho interpretácia. Každý si to môže zobrať to, čo je pre neho. Sigmund Freud to nazýva eros logos, ale v podstate sa jedná o ten jeden koncept. Ja by som mala ešte poslednú otázku. Čo by si možno odporúčila ženám, ktoré ešte vôbec nepracujú so svojou ženskou a mužskou energiou, alebo sú to pre nich možno úplne nové pojmy a možno sa cítia byť stratené v tej energii, že možno sa aj nevedia na sebe odsledovať, že v akej energii teraz sú. Čo by si im teda poradila? Ako by mohli začať? Toto je veľmi ťažká otázka, pretože sú rôzne dynamiky vzťahov. A keď za mňou napríklad chodia dámy, áno, s určitou témou, tak za mňou neprídu teraz tým, že Adriana, ja mám asi otlačenú tú mužskú energiu alebo ženskú, ale skôr chodia s problémami buď s tým, že vlastne keď je utláčaná tá ženská, tak veľmi častokrát to vedie k panickým stavom alebo k vyhoreniu, alebo keď je proste utláčaný ten mužský princíp, tak tam vlastne hovoríme o pocitoch zaciklenosti, áno? A teraz, čo by som poradila, je skôr viac sebareflexie v životoch a keď proste má človek tak či tak proste, my si to vieme sami nad sebe odsledovať tak, že sa cítime veľmi často vyčerpané, napríklad, okay? Pretože väčšina mojich klientiek sú ženy, tak budem teraz rozprávať o ženách. Tak napríklad, ak sa tá dotyčná dáma cíti veľmi často, že je v tom výkone a napríklad sa veľmi často stretávam s tým, že všetko, čo je spojené a asociované s relaxom a s uvoľnením, je pre nich nepríjemné. Tak to je presne tá úloha, proste sa vedomé proste dostať do tejto ženskej energie a proste začať napríklad, ja neviem, robiť dýchové cvičenia. Áno? A potom naopak, že ako zistím, že mám utláčanú tú mužskú energiu, tak je to veľmi často sa cítim vo svojom živote zaciklenie, chýba mi taký hlbší zmysel napríklad, áno, alebo nemám taký jasný cieľ. Veľmi často mi to opisujú ako, keď sa spýtam, že čo je váš životný cieľ v živote, tak mi to veľmi často, byť dobrou matkou. Ale takto nie je myslené. Tento archetyp matky patrí k tej ženskej energii šťastí, ale to nie je jediná definícia toho, kto sme, pretože tie deti raz opustia ten dom. Nie je to myslené tak. Ale nie je to ani myslené tak, že my potom už zrazu nie sme matky, ak sme matky. Ale proste mnohé sa definujú proste iba tým, takto potom vzniká ten oedipovský komplex, lebo my sa definujeme iba ako matky a partnerky a proste celé to potom proste vyjasne. Veľmi často sa potom stáva, čo počúvam. Ja ani neviem, či mám vôbec tento príklad teraz povedať. Nebudem ho hovoriť, pretože je z mojej praxi, ale veľmi častokrát proste počúvam z mojej praxe rôzne typy príbehov a napríklad, že keď sa udeje nevera vo vzťahoch, áno, tak čo sa týka nevery, tak určite by som sa pozrela na tieto koncepty. Mužský a ženský princíp. Veľmi často sa deje nevera vo vzťahoch, keď je buď utlačené, keď sa napríklad muž má utlačenú tú ženskú energiu, alebo sa muž necíti dostatočne mužom. Stretla som sa aj s tým, keď proste žena má utlačenú tú ženskú energiu a muž zase tiež tú ženskú s rôznymi variáciami, ale v tejto téme nevera je to veľmi často toto tá téma, ktorá veľmi pomáha si to zvedomiť. Že proste, keď prídu klienti a stane sa táto nevera, tak a sa proste potom nahliadnú proste, áno, na tú tému, tak vnímajú zmeny aj v tom vzťahu. Buď nezávislo od toho, či zotrvajú v tom vzťahu alebo nie,
vnímajú zmenu dynamiky v tom vzťahu. Bude to tak trošku mimo neverí, ale ja kde vidím veľmi silno tento mužský a ženský princíp u žien, je väčšinou, keď mám veľmi veľa priateliek, ktoré sú tvorivé a vyrábajú nejaké produkty. A tam veľmi vidíš, či je funkčný ten mužský princíp, lebo poznám veľmi veľa žien, ktoré krásne veci vyrábajú, ale nevedia zrealizovať ten predaj. Vedia urobiť iba to, že niečo ide im, tá tvorba, tá realizácia. Ešte tam je ešte ten princíp mužský možno v tej realizácii, že vytvoria ten produkt, ale vôbec nevedia ošefovať ten predaj, vôbec všetky tie technické veci okolo nevedia to urobiť. Potom poznám zase veľmi veľa žien, ktoré sú veľmi dobré v tom predaji a v tých technických veciach, ale nemajú tam tú kreativitu, ako oni ju tam majú, hej, len aktuálne ju možno nevedia úplne využiť. A potom je krásne pozorovať aj tie príbehy tých žien, ako to časom sa vyvíja, že väčšinou tie ženy ako tam nadobudnú, keď naozaj sa tomu musú venovať, tak sa dostanú do skúsenosti aj s tým napríklad mužským princípom, že teda ja niečo vyrábam, ale keď sa tým chcem uživiť, tak potrebujem aktivovať toho svojho vnútorného muža. Potrebujem nejako si nastaviť ten systém a jedno s druhým. Takže to je veľmi pekné, že vlastne aj v tej téme prijatia zodpovednosti za život sa vlastne aktivuje ten vnútorný muž, alebo zároveň zistujeme, že tam potrebujeme aktivovať tú ženu, lebo ináč budeme stále len vidieť toho nášho muža, že je za niečo zodpovedný, kde vlastne presne ako si vravela, potrebujeme pracovať so sebou, nie. Vieš, ako si vravela ten príklad, že umelo vytvárame to prostredie, aby som ja mala viac tej mužskej energie mohla aktivovať, alebo viac tej ženskej, ale práve toto je na tom krásne, že nie ty máš urobiť svojho muža viac mužským, ale seba viac rozplynúť do tej ženskosti a ten muž sa aktivuje sám. Takže za mňa toľko to. Ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie otázky, aj za všetkých otázok. Veľmi to bolo výživné pre mňa, tak verím, že aj pre žienky, ktoré nás počúvali. Veľmi rada. Ja by som ešte vyzvala, ak je niekto live, neviem, či sme skončili s otázkami síce, ale aby ešte položili otázky alebo zdieľali skúsenosti, ako to majú s týmto mužským a ženským princípom. My ma zaujímalo, alebo či majú ešte nejaké otázky. Áno, ja som aj žienkám písala, aby komentovali, pridali komentáre. Zatiaľ žiadne nemáme, akurát Janka nás pozdravuje, že si nás púšťa popri práci. Takže, ahoj, Janka. Takže Janka nás pozdravila. Ja sa vlastne pardon, že ťa prerušujem, ja vlastne sa tejto téme šťastí venujem aj vo svojej pripravovanej knihe. Mužskému a ženskému princípu, ako to vyzerá, ako to môžeme aktivovať, ako to súvisí s tým patriarchistickým systémom. Takže keď niekto, koho zaujíma viac táto téma a vlastne tá hĺbka, tak sa budem venovať tej téme tam, alebo kto vie, možno na zdieľacom kruhu, keď sú ešte nejaké otázky, ale nemám aktuálne čas sa venovať tým konkrétnym archetypom, ale to je napríklad tiež veľmi zaujímavé, že ako to proste vyzerá tam. Katka nám píše, že ste skvelé, takže ďakujeme krásne, Katka. Ďakujeme krásne. Ja by som chcela presne takto isto pripomenúť, že vlastne túto tému sme priniesli do nášho živého vysielania práve kvôli tomu, pretože je to naša téma mesiaca, kde vlastne priamo v našej členskej sekcii na webe máme zverejnený rozhovor medzi Adrianou a Luciou Uniou práve na tieto polarity, ženskú a mužskú energiu v našom živote, možno práve z trošku zase iného pohľadu, práve na ten pohľad medicínskeho kruhu a cyklickosti. Čiže aj toto môže byť pre vás, žienky, veľmi zaujímavé, pozrieť sa možno aj z tohto pohľadu na to, ako môže náš cyklus ovplyvňovať práve aj tú prevahu tej mužskej a ženskej energie. Takže nájdete to v našej členskej zóne. Toto je taká téma, ktorá mňa absolútne prevalcovala. Áno? A toto milujem na tom, že proste, že ako sa krásne tá psychológia doplňa s tým šamanským prístupom, a keď ľudská nie je iba slovenská šamanka, ale je aj vlastne systemická koučka. A tu to bolo úplne krásne,
ako sa to krásne proste tie vedy doplňajú a súvisia vlastne so sebou. Presne o tom je aj tento mužský a ženský princíp. A ja som dneska vedome nepriniesla tú tému týchto cyklov, pretože to nie je moja, akože úprimne, že ja som sa vôbec nezaoberala ženskými cyklami v mojom živote. Práve preto, že som mala utlačený ten ženský princíp a mne, keď to ľudská hovorila, tak ja som sa nad tým musela zamyslieť a hovorím, že no ja určite nebudem vedieť, určite nechcem hovoriť o veciach, ktoré nemám proste odskúšané, áno. A proste ja sama som teraz v tej pozorovacie fáze, aj keď ja vlastne som ešte mamina a nemám ten cyklus, áno, pretože ešte kojím. Nemám ten cyklus, určite bude ako prvé, keď mi ten cyklus nabehne, že si to budem značiť a budem pozorovať tú bosorku a tak ďalej, tú kúzelničku a čarodejku a tie celé archetypy v tých cykloch budem určite pozorovať. Takže ja určite každému odporúčujem si tento rozhovor pozrieť. Trvá síce iba hodinu, my sme nemali toľko času, ale ľudskú si určite ešte pozvem do členskej zóny, lebo je to neskutočným obohatením, ako sa tá veda so spiritualitou krásne doplňa. Naozaj. A ona nie je jediný host. V januári chystáme prekvapenia, ako naozaj riadna nádielka, naozaj je pre mňa osobne veľkým obohatením sú tí hostia, ktorí prinášajú úplne iný nadhľad k tým veciam a k tým dôležitým témam. Takže sa veľmi teším. Ja by som ešte doplnila k tomuto, čo si hovorila Adri, že tie archetypy toho cyklu určitým spôsobom pôsobia na nás, aj keď ten cyklus nemáme fyzicky. A dá sa to odsledovať podľa fáz mesiaca, takže môže s tým začať už teraz. A pozrieť sa na to už teraz a potom je to veľmi zaujímavé, keď ten cyklus nabehne po tej dlhej dobe, v období, keď máme to malé bábätko, je ten cyklus taký iný, keď sa znova spustí. Pre mňa to bolo veľmi, veľmi citeľné. Úplne inak napríklad prežívam teraz menštruáciu než predtým. A vypovedanie, že sa na to tak teší, lebo vnímam to ako taký obrovský pokoj v tele. Veľký pokoj, veľké čistenie a veľké pustenie. A vôbec nikdy som to tak nevnímala, síce som sa tým cyklom zaoberala už veľa rokov, ale teraz to naozaj inak cítim na tele, takže veľmi prajem aj tebe toto. Verím tomu, že teraz, keď sa už na to skoncentruješ a budeš si to všímať, tak potom, aj keď sa fyzicky tá menštruácia a ten cyklus spustí, tak to bude to bomba. Budem to určite pozorovať a naozaj vyzývam aj týmto všetky členky, ktoré sú u nás na členskej zóne, mne kľudne napíšu v správe, čomu by sa chceli venovať a vlastne ten koncept skupinovej terapie prináša práve v tej členskej zóne a vlastne to vysielanie je kedy? 16.12. o 17.00. Aha, to je na moje narodeniny, 16.12. Ja to mám v kalendári údajne, ale OK. Vidíte, toto je napríklad, ako ja krásne teraz som aj v tom ženskom princípe, že keby som to mala utlačené, vedela by som presne naspamäť, kedy je ten termín. Neviem, dúfam, že ho mám v kalendári. No, takže tam by som sa tiež venovala tomu, ako to vyzerá napríklad v tej komunikácii, áno. Ako vieme ja v tej komunikácii vedome zapnúť ten mužský princíp, napríklad v tom, že jasne komunikujeme naše potreby. Napríklad veľmi často sa stáva v komunikácii vo vzťahu, keď tá žena chce proste mužovi niečo zdieľať. A ideme do tej emócii, tak ten muž vôbec nepochopí to posolstvo a myslí si, že akože čo mi tým chcela všetkým povedať. A naopak, keď je ten muž, to platí to isté, keď je ten muž, že má utlačenú tú mužskú energiu, tak je absolútne emocionálny a také, že tá komunikácia je nejasná. A veľmi častokrát, keď proste sledujeme napríklad dve ženy, ktoré sú v tej ženskej energii a sú v tých emóciách a niečo sa napríklad riešia nejaký konflikt a každá proste chce nejak objasniť ten jej vhľad na tú danú tému a niekto to pozoruje, kto žije v tom mužskom princípe, tak sa chytá za hlavu a hovorí, že čo tieto dve riešia, tieto hysterky. Tak to je napríklad taká metafora k tomu mužskému a ženskému princípu. Veľmi, veľmi pekne povedané. No my tu máme ešte
Máme nejaké otázky? Nemáme nejaké otázky? Nemáme. Vierka nám ešte písala, že je to pre ňu zaujímavá téma a opäť nejaký iný pohľad práve na túto tému. Dianka, ešte môžem sa spýtať, ty si sa ma včera pýtala nejakú otázku a dneska nejaká otázka prišla na Facebook. Zodpovedala som tie otázky na dnešnom vysielaní, alebo je ešte niečo otvorené? Vieš čo, podľa mňa si tú moju otázku zodpovedala, lebo v podstate ja som sa ťa pýtala presne na to, že či sú nejaké tie situácie v živote, kedy tak nejak prirodzene ide do úzadia niektorá z tých dvoch polarít, ktoré v sebe máme. A uviedla si niekoľko príkladov podľa mňa, z ktorých sa to krásne dá vyčítať a ukázať vlastne, že či už muž alebo žena, keď je viac v tej ženskej energii, ako sa to vlastne prejavuje v podstate tou prírodzenou cestou. A zároveň, keď sme viacej v tej mužskej energii, takže za mňa je to určite zodpovedané. A pozriem ešte ďalšiu otázku. Tu mala Alžbetka. Áno, ona sa pýta, že kedy je signál alebo znamenie, že tieto energie nie sú v rovnováhe, respektíve ako sa to prejavuje, aké sú tie momenty v tých signáloch správania, že či to vieme nejakým spôsobom spozorovať a či vieme spozornieť v tom momente. Tak toto je veľmi komplexná otázka a teraz závisí od toho, či je proste tá dotyčná osoba vo vzťahu alebo nie. Ak sme vo vzťahu, tak nám vlastne tí partneri, ako som už spomínala, krásne poukazujú na tú utláčanú energiu. Keď sme naopak napríklad single, nie sme vo vzťahu, tak sa nám napríklad, a dajme tomu teraz príklad, áno, že napríklad, čo veľmi často stretávam, ako som hovorila, že tá emancipácia už ide do takého smeru, že konkurujeme s mužmi a nehovoríme vlastne nie o rovnakých právach, ale o konkurovaní, že vlastne žena už sa stáva mužom. A vlastne tu sa veľmi často stretávam vlastne s tým, že takéto ženy dominantné, ktoré majú vždy pravdu, chcú mať kontrolu nad všetkým, a čo napríklad taká anekdota krátka, jedna moja známa, ktorá je už nádherná žena a sa znova a zás počas niekoľkých rokov, ona je single, ocitáva v takom kruhu povrchných známostí, kde vlastne dojde aj k aktu a napríklad nejaký čas sa stretávajú a potom sa už ten muž neozve. A ona napríklad, veľmi často má to nutkanie, sa pri prvom alebo druhom stretnutí toho muža spýtať, že proste to je tá kontrola, ten mužský princíp, no a hľadáš ty niečo vážnejšie v tom vzťahu? A ten muž sa potom neozve. Tak toto je to. Ja proste vyzývam. Žena by napriek tomu mala ostať ženou. To neznamená, ale, lebo tieto interpretácie sú kúsok nesprávne interpretované. Interpretácie sú nesprávne interpretované. Rozumiete, čo rozprávam? Ja premýšľam nemecky a hovorím po slovensky, tak to potom nejak taký mix toho vzniká. A moja pani profesorka nemčiny je asi tiež pripojená, ja ju pozdravujem, pani Galovičovú. Pani profesorka, dobrý deň. Určite je na mňa veľmi pyšná, keď počuje ten mix slovenčiny a nemčiny. No, ale čo som tým chcela povedať, že vlastne táto dáma preberá tú kontrolu a nedovolí tomu mužovi byť mužom. A toto je presne ako ty si povedala, Dianka, že napríklad, že čo ja môžem urobiť preto, aby bol muž mužom? Tak ty by stán sa ženou. Choď vedome do tej ženskej energii a prenechaj jemu, nech sa ti ozve na druhý krát. Nepýtaj sa ho, nerob tlak ako muži, že potrebuješ a ty hľadaš niečo vážne, že na prvom rande sa spýtam dobre, že nie, či plánuje deti. A toto nutkanie, no naozaj, ty sa smeješ, ale ja to počúvam veľmi často, že tá kontrola, ten mužský princíp, tá emancipácia ešte, neviem, nejakým čudným smerom a ja tu hlavne v nemecko hovoriacich krajinách, lebo na Slovensku zase tam sa jedná o finančnú závislosť a ten celý sociálny systém je postavený tak, že sa nie je toľko veľa rozvodov ako tu v Rakúsku, Švajčiarsku a Nemecku, ale nejdeme o tom diskutovať, lebo to by sme tu sedeli ešte dlho. Ale toto je naozaj téma, ktorú veľmi často počúvam. Nepočúvam často príklady, že tie ženy sú doma a zaciklené tu v Rakúsku. Skôr to počujem často na Slovensku. A Ľudská Ladiva pri rozhovore
priniesla taký veľmi zaujímavý nadľad, že aj ten náš slovenský konzervatizmus, hovorí sa to tak po slovensky, má aj niečo do seba v tom zmysle, že vlastne tam je tradícia týchto rolí, že muž proste nie ako patriarchát, ako to ja vnímam, ale skôr, že muž hlava tej rodiny a žena drží ten priestor a niečo to má určite do seba. Ja som sa nad tým zamýšľala, určite to má niečo do seba, ale keď sú tie energie v rovnováhe, vtedy to má význam. Že ten muž, napríklad, keď ja som teraz tiež na materskej, tak asi nemôžem robiť veľkú kariéru počas materskej, aby som sa proste oddala a držala priestor doma a proste ten muž sa postará. To ale neznamená, že my sa automaticky podraďujeme a idem a utláčame ten mužský princíp, že nemáme žiadny plán, nemáme žiadne ciele v živote. Ideme iba do tých emócií. Jasné. Tak ako tam je určite viacero faktorov, by som povedala, lebo ono je to celkovo veľmi, veľmi komplexná téma, ktorú ovplyvňuje jednak aj to, ako je to v tom partnerskom vzťahu, presne, či sú tam vyrovnané energie, zároveň ešte traumy z detstva, nech si tam pekne prihodíme a všetky tieto veci. Ja som sa smiala kvôli tomu, lebo ja mám presne kamarátku a pamätám si tie časy, keď sme tak viacej boli v kontakte. A vlastne ona tak strašne už túžila po rodine a po tom partnerovi, že ona presne toto robila. Hej, že ona, a chceš mať už deti a čo akože rodina, hej? A dobre vychádzaš s rodičmi. Vieš, takže to už naozaj Áno, sa to deje. ja tu teraz mudrujem, ale u mňa, napríklad, ja som kvôli tomuto faktu, ja som presvedčená o tom, že to bol veľký faktor, nevedela otehotnieť. Ja som nešla vedome do tej ženskej energii. Všetko som chcela mať pod kontrolou, doštudujem a v tom bode, keď doštudujem, urobím si túto kariéru a keď budem mať toľko klientov, otehotnem. No tak celý ten proces trval 8 rokov. Asi toľko. Že ako to potom funguje. Ja poznám mnoho dám, čo naozaj, že majú ten pocit, a to je zase tie očakávania kultúrne, spoločnosti, rodinné, že žena by mala mať po 30-ke deti. A proste, áno, a proste my sa cítime ako keby donútené ísť do tej roli a byť matkami, ale toto tiež nie je prirodzené, áno. Toto nie je, si netreba zamieňať s tým, že ideme v ľahkosti do tej našej ženskej energie. Takže toto som napríklad chcela naozaj pripomenúť, že u mňa sa to naozaj ukázalo aj v tom, že som proste nedokázala otehotnieť, lebo som úplne utlačila tú ľahkosť, to uvoľnenie, ktoré prináša tá ženská esencia, tá ženská energia. Lebo ženská esencia, asi nemôžeme povedať u muža, že ženská esencia, ale energia. Niekto nám písal. Áno, Mirka Paluchová nám napísala, že ako dievčatko nosila sukňa a šaty, hrala sa na lúke s kvetmi a bábikami a že veru, že chlapci jej nosili demižony so šťavicou pre ocka. A keď sa vlastne vydala, tak musela si prezliecť nohavice a tie nosila, až kým nestretla jej aktuálneho partnera, s ktorým je už krásnych 18 rokov a až teraz sa učí nosiť sukne, hoci sú nohavice praktickejšie. Ale odkazuje, že sme zlaté a tebe, Aťka, posiela veľké objatie. Ďakujem veľmi krásne, Mirka, to je mamina Janky. Ja posielam veľké objatia, dúfam, že sa vidíme. Žienky, ja by som ešte jednu vec doplnila, čo sa týka takých tých typov, ako sa spojiť s tými svojimi energiami, tak práve práca s tým cyklom ženským, menštruačným, je veľmi dobrý prostriedok, ako si navnímať tú svoju vlastnú energiu. Lebo práve aj v tomto cyklu máme tie archetypy a sú tam obdobia v tom cykle, keď my automaticky ideme viac do mužskej energii, lebo tá fáza toho cyklu má v sebe tú energiu. A sú tam zase také tie fázy toho cyklu, keď viac ideme do tej ženskej energii. Takže vlastne pozorovaním seba v tom mojom individuálnom prežívaní cyklu nás veľmi spája s tým, akú máme energiu a pomáha nám to si porozumieť. Takže toto by som určite dala ako taký veľmi, veľmi, veľmi dobrý začiatok, ktorý vie vlastne urobiť každá žena, lebo sa jej to prirodzene deje. A takisto... Lauri, mohla by si povedať, kedy sme napríklad v tej mužskej energii, v ktorej fáze toho cyklu? Viac v mužskej energii sme v prvej fáze, ktorá je hneď po menštruácii v panne. A vtedy sme aktívnejší, áno? Dobrý, aktívny partner,
sme odýchnuté, sme po menštruácii, ideme do tej síly, ideme do toho výkonu, je to taká jar, taká energia jary, sú tam tie rastlinky, ktoré rastú a predierajú sa cez pôdu a ideme, riešime. Potom zase je tam niekde fáza matky a to je zase oveľa viac tá ženská energia, kde chceme napiec koláče a chceme sa stretávať s ľuďmi. A, hej, ale je to veľmi individuálne. Mne osobne sa veľmi páči, ako to Ľudská hovorí v rozhovore, ktorý nájdete práve v členskej zóne, ale prvých 30 minút nájdete aj na YouTube kanáli Adriana Chill a tam si môžete pozrieť práve o týchto fázach cyklu. Ale teda najlepší prostriedok je naozaj si to pozorovať na tom svojom vlastnom cykle, lebo sme všetky veľmi individuálne bytosti a každá to môžeme zažívať ináč. Takže keby som to teraz povedala ako pravidlo, môže to byť trošku skľúčujúce pre nejakú ženu, že ale ja to tam nemám a ako to potom je, nie som dobre, nie som správne, ale vôbec to nie je tak, že tá žena nie je dobre alebo nie je správne, alebo to zle cíti, ale naozaj je to veľmi, veľmi individuálne. Aj keď si porovnávam cyklus s mojimi priateľkami, tak vidíme tam veľmi veľké odchýlky v tom, čo nám robí dobre, ako sa cítime. Ale napríklad, čo je veľmi dobrou pomôckou, ako spozorovať, ako sa cítim v tom cykle, je práve skrz to oblečenie. A keď si to začnete všímať, ako sa obliekate v menštruácii, ako sa obliekate počas ovulácie, tak to napríklad bude diametrálne odlišné. Ale niekedy my to vieme tak pretlačiť. Hej, že teraz som v menštruácii a aj tak si dám tie sexy šaty. Ale veľmi dobré je naozaj sa začať len pozorovať bez nejakého hodnotenia a možno vtedy zistím, že aha, ja teraz menštruujem, dala som si super sexy šaty, lebo idem na nejakú party, ale necítila som sa v nich tak dobre a tak zžitá s tým, ako vyzerám, ako som sa cítila v tých sexy šatoch v tej ovulácii. Takže naozaj pozorovaním toho cyklu sa my vieme veľmi dobre prepojiť s tým, v akej sme energie, zistiť, aké sme v tých daných energiách. A vravím, o tomto sa veľmi dobre sa viete tejto témy dotknúť vďaka tomu rozhovoru s Ľudskou, či už teda v tej členskej zóne alebo na YouTubeku. Je tam tých prvých 30 minút, kde sa mi zdá, že Ľudská stihne vysvetliť prvé 2 fázy toho cyklu. Takže odporúčam si to pozrieť. A takisto to odporúčam ženám, ktoré už nemajú menštruáciu, lebo presne to tam Ľudská tiež vysvetľuje, že určitou formou ten cyklus, tak ako aj teraz pri tebe, Adri, keď nemenštruuješ, lebo máš ešte malé bábätko a nespustil sa ten cyklus, ale on tam nejakou formou prebieha, lebo my sme vlastne napojené na rôzne cykly, ktoré tu prebiehajú, napríklad cyklus ročných období, a napríklad aj cyklus toho mesiaca. Takže tie cykly môžeme na sebe pozorovať a keď ten cyklus nemáme fyzicky, dobre je sa napríklad od toho mesiaca odraziť. OK, Lauri, ďakujem veľmi krásne za tento dodatok, veľmi prínosný. Ako ešte na záver je úplne krásne, ja s vami preto strašne ráda spolupracujem, lebo ty naozaj teraz krásne ukazuješ ten ženský princíp a toto je naozaj tvoja téma, áno, tie cykly, materstvo a tak ďalej. A Dianka so mňou sme to rácio. A proste krásne si navzájom zrkadlíme a učíme sa od seba, takže je to naozaj krásna kombinácia toho eros a logos a ako to funguje naozaj v praxi. Takže ďakujem veľmi pekne. Zapnem mužský princíp, ideme pre deti do škôlky a do jasličiek, takže... Áno, ja idem tiež pre synčeka. Takže ďakujem všetkým dámam, ktoré si dopriali výživu pre dušu a teším sa na ďalšie vysielanie u nás v členskej zóne na moje narodeniny 16.12. O 5. ak sa nemyslím. A máš to v kalendári? Áno, mám. Vidím, že mám. Práve pozerám. Takže ďakujem, super. Krásne. Majte sa, žienky. Ďakujeme. Ďakujem tiež. Krásny deň. Ahojte.